alebo hovädzie? Kura alebo hovädzie? Kuracie alebo hovädzie? Vďaka. Ale nemáte tam niečo iné? Prosím. Či nemáte niečo iné ako kura alebo hovädzie? Prosím? Všetko v poriadku? No nie, tento pán si nevie vybrať medzi kuracím alebo hovädzím. Prosím? Chcel som si len vybrať niečo iné. Prosím! Ja si proste nechcem vybrať medzi kuraťom a hovädzím. Chcem niečo iné. Prosím! 20 rokov si ľudia vyberajú medzi kuraťom a hovädzím. Váš dedo, aj váš otec si vybral. A predpokladám, že si budú vyberať aj vaše deti. Máme kuracie. Alebo hovädzie. Hovädzie. Alebo niečo iné? Prosím? Dajte si. Dobrú chuť. Už príliš dlho nás politici na Slovensku nútia vyberať si medzi pravicou a ľavicou. Ten výber je možno dobrý pre politikov, no nie vždy je dobrý aj pre ľudí. My zo Skoku vás pozývame pridať sa k nám, preskočiť politikov a poprvýkrát si vybrať to, čo je najlepšie pre vás. Kapitána, kto teraz vlastne pilotuje? Prosím?